Do tu hudbičku a jdeme na to. A ideme na to. Dúfam, že ste sa všetci tešili na dnešný deň, pretože dnešný deň bude plný tyhle komentovania a plných všelijakých castov proste. Úplne na večer máme hocko, ale dovtedy. Tu máme ešte Bukarest Miner, ktorý nám dneska končí. Máme tu Lower Bracket Final momentálne. A 1-0 už vyhrávajú teda Gambit Esports, pripojil som sa proste až teraz. Čiže som to nestihal na tú prvú hru. Každopádne ideme rovno do tej hry, ja vám tam nastavím nejaké tie bety samozrejme, tak pripravte pointy a ja vás tu vítam, dobré ráno. Zatiaľ je tam vyspa Antimage od Gambitov, proste first 2 picky. Odhalili veľmi early Antimage, ale vyhrali s ním aj minulú hru. A celkovo hrajú, si myslím, overall aj lepšie tú momentálnu metu ako King Gaming, takže si myslím, že Gambit tam majú už vymyslený nejaký poriadny gameplan. Keen alebo Gambit. Tak. Pety máte zapnuté. Takže my môžeme ísť rovno na to. Tam ešte, je tam proste prvé dva picky od King Gaming sú zaujímavé. Ak by Void Wyverna je actually proste celku dobrá vec. Hlavne už tam majú niečo late game, čo môže teoreticky toho Antimage a takisto aj tú vyspu ohrozovať ešte v late. Hlavne. No uvidíme, či sa do toho late vôbec dostanú, pretože Gambit Esports je hrozne early game agresívnu CIS dotu. A no, tie týmy sa väčšinou proste nedostávajú ani cez 25-30 minútu. A s tým Antimageom samotným to samozrejme môže byť trošku najdlhšie, tak uvidíme. Zabanovaný hrdinová, by the way, kto tu ešte teraz rýchlo prišiel. Beastmaster, Tuskar, Grimstroke, Dead Prophet, keď celku zaujímavý ban, a ODčko. Proste veľmi silný hrdinia proti Antimageovi samotnému. Aj keď to je taký ako Hope Face. No a ten je tam tentokrát pre King Gaming, minulú hru ho mali práve Gambiti a Immersion. Tam na tom týmim robil veľké kusky celku. Aj keď si postal prvé asi 3 minúty si postal na klife, lebo tam na začiatku hodil Rubik. Aj to bolo zaujímavé. No a tým pádom King Gaming budú mať celku dobrý early a akoby early pick, aby proste odolali tej agresivite Gambit Esports, že tá určite príde. Tam príde minimálne podľa mňa teraz nejaký Kentaur. Možno nejaký Magnus kľudne, ja neviem, niečo podobné. Nakoniec je tam Undying, takže tá agresivita vo forme Undyinga práve. Takže toho silného supporta, support duo tam teda máme už odhalené. No a už len Cory nám tam chýbajú od Gambitov, už len Cory. Trošku som to prehodil, aby ste to videli trošku lepšie, aj tie niekde tých spodných hrdinov. Actually, nás by to mohlo byť celko OK. No a čakáme teda na od King Gaming na odhalenie toho ďalšieho kóru, pretože pravdepodobne možno to ten Tiny bude pravdepodobne position 4. Tá Wyverna bude splňať tú plohu 5-ky, je to dosť možné, ale samozrejme to nemusí tak byť, môže to byť Tiny na mide, môže to byť Tiny na offlinke, to je taký jeden z tých hrdinov, ktorý sa viac menej nedajú na UDACE ani úplne odhadnúť, ako to budú chcieť hrať.
ešte som trošku upravil ten screen, aby ste to mali trošičku ešte krajšie, podľa mňa. No máme tam Jakira finally od King Gaming, takže... OK, takže Jakiro tým pádom bude pravdepodobne ten druhý support k Vyverne a bude plniť rolu tej peťky. No a tým pádom Tiny bude pravdepodobne offlane, takže to bude pravdepodobne Tiny Vyverna možno, alebo Tiny Jakiro na offlinke, čo je celku dobrá linka, ale... ako ten Tiny je dobrý, že môže proste fakt toho anti-magea od začiatku hrozne moc harasovať na tej linke. Tam on vás nemôže proste na level 1 s tým stromčekom proste vylazí tu celú waveku a ten anti-mage tam nemôže ani prísť ku tej waveke, pretože viac menej dostane proste polovičku HPček vyharasováno a ešte nemôže nič láznitnúť, pretože má veľa menší damage ako ten Tiny s tým stromom. Bude mu tam pomáhať ešte k tomu Jakiro, čo môže byť otravné určite. Ale myslím si, že ten anti-mage by tam aj tak mohol byť v pohode, ako tam bude proste healovať vyspa, ak tam začnú kľudne s Undyingom a kľudne s trojlinkou, tak Gambiti podľa mňa úplne v pohode môžu zabezpečiť tú linku pre anti-mage, si myslím. No a zobrali si tam Kunku na mid, ktorú hrali takisto aj minulú hru. No a Afoninja tam proste fakt ukázal, že ten Tiny zdominoval brutálne ten celý middle. No a uvidíme, čo sa stane aj túto hru, ako není tam ešte zatiaľ pre neho ten matchup na ten mid, takže môžu si vybrať možno iný matchup ako minulú hru, minule tam dali Linu a tá proste dostala to Tarneka Kartágo, by som povedal. Nazdar, skule. A včera som tu nebol ani ja, ani Fredrik akoby ready na to, aby sme to castili, pretože pôvodne sa tá česká HOTS hra zo včera mala hrať akoby v piatok, že jo? A presunul sa to na včera na 22:30 proste. Ani jeden z nás to akoby sme neboli doma. Takže dneska normálne bude večer Nexus Games, myslím, že o 9:00. Ale dovtedy dotič Kenzie, boys! No a last pick pre Gambit bude Kentaur. Ja som to tam už vravil pri tom treťom picku, že ten Kentaur sa im tam mega hodí. A potrebovali nejaký ten init, niečo, čo tam tomu Kunkovi proste to možno to pripraví, aby to tam mohol hodiť tú loďku. Takisto Undying tam bude vpredu behať proste annoying. Všetko to tam bude healovať vyspa, no a nakoniec Timbersaw od King Gaming. Takže chcú proste odpovedať na ten early aggression od Gambitov a chcú proste s tým Timbersawom podľa mňa... Toho Timbersawa podľa mňa dajú proti Kunkovi na mid, si myslím. Ťažko povedať. To môže byť celku dobrý matchup, asi pre toho Timbersova určite. Lepšie ako tá Lina, I guess. No ale uvidíme. Obidva týmy majú celku zaujímavý matchup a myslím si, že King Gaming túto hru jakoby majú podľa mňa to lepšie napikované ako minulú minimálne. No a mohli by potrápiť. Uvidíme, ako všetko bude záležené na tom early game. Ak Gambitom vyjde ten early game, tak myslím, že si to postraží ako každú hru. Že to oni vedia. No a Keen uvidíme, či nejak dokážu proste prešrovať ten early game a dostať sa až do toho, že ten Void bude tučný. Že ten Timbersaw bude nezabiteľný. Všetko to bude ale záležať na nich. Takže si stavte, na ako myslíte, že vyhrá. Máte tam ešte tie bety, nejakých tých pár minutiek. Ešte raz vás tu všetkých vítam. Bukarest Miner. Lower bracket final toto. Je to BO3 1-0 a zatiaľ vyhrávajú Gambiti. Obidva týmy to majú proste dobré, ale Gambiti majú podľa mňa taký comfort pick takisto. Takže ono to bude fakt ťažké pre Keen. A ja osobne, keby som si mal nejakého to odhadnúť, tak by som si stavil asi na Gambit. Ideme na to. OK. Máme si pekne free kameru. Are you ready? Ja dúfam, že ste všetci ready. Že toto bude veľké. Daxak vyzerá, že bude dokonca začínať na mide s tým anti-mageom. To úplne podľa mňa nečakali, ako by kľúci. Oni tam pošlú toho Timbersova, ktorý si myslí, že úplne zničí Kunku na mide. No ale Kunka si pôjde farmiť pekne na bot. Anti-mage začne na mide, kde mu tam pravdepodobne bude ešte možno asistovať tá vyspa, ktorá možno bude začínať na bote, možno pôjde rovno a myslím si, že ten anti-mage ale proste proti tomu Timbersovovi na mide. Ja ešte s tým, že on pôjde na level 1, aj keď pôjde armor, tak aj tak
To bude zaujímavé to vylazitovať. A ak pôjde nejaký spell, celkovo proste ten anti-mage ho pomocou mana break podľa mňa úplne zničí na tom ide. Tak tam bude mať nejakú pomoc od Vyspy a nejaký ten regen, takže si myslím, že tu budú nejaké lane switche možno od King Gaming. Ale táto si budeme musieť trošku počkať a uvidíme. Pekne to teraz zavardili, ale kluci z týmu Gambit tým pádom vidia teraz Old Elevena, takisto jak tam videli. Ako tam číhajú na niekoho v lese a Fonin, že sa tu schováva, aby neodhalili nejak aspoň ten positioning tých liniek. Vyspa, Anda a Kentaur budú začínať, vyzerá to na vrchu, ale pravdepodobne Vyspa si tam pôjde tú bounty runu. Takže dole začne 4 brenčky, 6 tank. Myslím, že v pohode tam vydrží proti Tiny Viverna, čo je síce nepríjemná linka, ale a tam dostal to Gregenu na to, no a na mide dokonca bude začínať Undying, aby fakt pomohol a tomu anti-mageovi na začiatku a hlavne, aby tam úplne trpel ten Timbersov. Ten tam bude podľa mňa veľmi plakať, už tam dokonca portí aj Viverna, aby mu tam pomohla. Kaká tam joinuje na mid, pokuje dokonca a už aj Arctic Burn. No tak sa, bude musieť trošičku backovať, pretože predsa on dostal dosť vyrasováno, ale teraz tomu FNG mu vôbec podľa mňa nevadí, že tu naportila nejaká Viverna. On bude mať aspoň TK stacky navyše ešte. Timbersov už teraz má sám o sebe 12 minus sotr, to má proste iba 470 HPček a to má dokonca ešte aj gauntletu kúpenú. Ten anti-mage je celku spoko. A FNG si tam zase prišiel, má 1100 HPček, max na level 1. No a zatiaľ pozrieme sa na iné linky teda, pretože Kentaurovi sa na vrchu z Vyspou zatiaľ dali veľmi dobre, tam dokonca teraz stunuje Voida, ale Void podľa mňa bude chcieť keď tak ísť na tú Vyspu, ale zatiaľ bude v pohodičke. Darek sa tam snaží niečo na ňu vymýšľať, ale že to bude v pohode. FNG tu stále pokračuje v tom harasovaní pomocou toho DK, teraz tam dostanú nejaké tie hitíky navyše, ale chce si tam dostať nejaký ten ideálne double DK, ale nakoniec dal iba jeden, ale to je to, že Timbersov na to neskutočne trpí, jak FNG! Oh, Mango Play, Mango Soul Rip, First Blood pre FNGO. Nádherne zahrané teraz od Gambit supporta a od FNGO, kapitána týmu Gambit. Teraz nejaká výmena názoru akurát do toho supporta, pozrieme na tom tá botlinka, tam nakoniec zostal taký ten normálny mid matchup teoreticky, ale kluci si akurát vymenili tie strany. No a zatiaľ je na tom momentálne lepšie ten Tiny, pretože predsa len má výhodu early level s tým damageom. Kaka teraz zoberie Invis runu. FNG ale tu je ready, zase 3 manga, klaritka, veľká styka. Proste luxus pre toho Undyinga, ten si tam na tom mide môže pravdepodobne robiť úplne čo chce, len stakovať DK a keď tak niekoho skúsiť zabiť pomocou Soul Ripu. Timbersov ako niečo farmy, ale zatiaľ je stále o trošku na tom lepšie ten anti-mage a early lead teda. Zatiaľ iba druhá minúta, ale early lead. Zatiaľ pre... pardon. Pre Gambit Esports. Oj, takisto ale farmy, takže Keeny akoby nie sú na tom vôbec zle. Oni ako tradujú na všetkých linkách, viac menej akurát tú spodnú linku vyhrávajú. A tam teraz prichádza Kaká, tam môže byť teoreticky Aforinja v problémoch. On dostane za 6 sekúnd ešte ten Arctic Burn a ten ho bude stať hrozne moc HPček. Aforinja skúsi dávať nejaký ten torrent, nakoniec triafa aspoň toho Tinyho, ale dostal Avalanche a už je tam ten Arctic Burn a z toho myslím, že sa nemá Aforinja ako dostať, že sa snaží tam nejak džukovať cez troj. Old Eleven síce nemá manu, ale ešte jeden auto a tak bude stačiť na to, aby King Gaming získali aj druhý kill v tejto hre. Trvalo im to chvíľku, ale zase celý čas anti-mage free farm nám ide. Fenji tu proste stojí. Proste stojí a nepustí tu nikoho k tomu anti-mageovi. Vyspa na vrchu s Kentaurom. Kentaur ten má najlepšiu hru jeho života. Ten tam má totálne fríčko. Void mu tam vôbec nemôže prísť. Jo, to je, za chvíľku bude mať double CS. Ide dokonca build, že maxuje retalie. To je celku zaujímavé. Si potom mohol dať mega damage. No ale má už dva Bracery postavené, on má v 3. minúte 1300 HPček, to je Kentaur, za ktorým stojí ešte Vyspad, to je ako nezabiteľný Kentaur, už teraz v 4. minúte, ja som zvedavý, čo kľúci od Keen tam chcú na neho vymysleť, teraz a FNG sa tam rozhodol, že chce ísť po tú Arcane runu spodnú, ale Kaká by ho mohol, tu máme Race o runu a nakoniec ho získa Kaká.
To bolo close, on má ešte aj botlu. Ale pekný závod na tej rieke. No a medzi tým som missile kill ešte na chudáka Jakira. Tam už pocítil tú silu ich dvojkových spiritov od vyspy. Už tam je dokonca aj jednotkový double edge, ktorý tam bol použitý na Kentaurovi. Zatiaľ tá spodná linka ide fakt pre King Gaming ako jediná, viac menej zatiaľ, aj keď ten Timberson na tom nie je úplne zle, má proste aspoň 15 creepov, ale proti 26, čo má Antimage, je to viac menej nič. No a Daxak teraz na mine má ešte stále blink, takže si myslím, že tam nie je úplne čo by ho mohlo ohroziť, hlavne sú peťkové bounty runy a Gambiti získajú všetky 4. Supporti sa o to postarali, získali všetky 4 runy, FNG tu akurát stretne teraz kakúce Arkán runou, ale to nič veľké nebude, ešte stále má dve manga, že sa myslím, že vráti na mida. Pozdraví pána Timbersova, ktorý je už level 3, má aspoň tú botlu dostávanú. Takže sa tam niečo vydinajovať, ale nemá absolútne žiadnu manu a to je problém, že on nebude mať ani manu, ani HPčka. A medzi tým máme na vrchu Old Chicken a trošičku v problémoch, ten dokonca maxuje timelock, celku greedy. Na tom vychnané linke, aj keď na druhej strane oni potrebujú jednoznačne damage na tej linke, pretože tam nie je absolútne žiadny damage Jakirom a Jakiro teraz sa dostáva do problémov, pretože dostáva aj hoof stomp, ale spiriti tam prikádzajú až teraz od Immersiona a ako ich trafí, nakoniec stačí tie autoataky od Kentaura. Pre sú dostatočné na to, aby Gambiti získali tretí kill tejto hre. Ďalej je to jednaká lead práve pre ruský Gambit. No a boj na tom nejak v sobne znať celkovo tie kóry od King Gaming. Nie sú na tom vôbec zle, oni ako prehrávajú trošičku. Moment by som povedal tie linky, ale majú proste farmu viac menej na všetkých kóroch. Nikto není úplne mega shutdownutý. Ten Voids by sa samozrejme mohol mať lepšie, ale už bude mať keď tak druhý v Raidband. Chce tam teraz denajnúť ten katapult, ale to sa mu nepodarí. Príde si tam Kentana. Si ho vyfarmí. Už tam má aj dvojkový timeblock, takže nejaký ten cooldown dole už tam je, on potrebuje nejaké tie XP na level 6, Old Chicken sa tam teda snažil otiahnuť aspoň tú linku za ním, týchto troch creepov bude mať určite, z toho jednoho bude mať určite level 6. Takže teoreticky môžu niečo využiť s tou chrono, ale ja sa pýtam, čo bude follow up na tú chrono ako v early game, pretože ako tam môže niekoho trhať kaká, ako teraz vidíme dole Kunku, pretože Afoninja tam síce ešte trafil pekný torrent na Old Elevna, ale skúsi tam dokonca daje loďku, dá si styku, ale myslím, že dlho už asi nepožije. No a jak som sa bavil o tom chrone na vrchu, tak on možno bude musieť dať chrono len na to, aby prežil nakoniec si timewalkol ten damage a skúsi zabiť, dokonca vyspu tam porti ešte aj Dark a to by mohli využiť King Gaming. Immersion sa snaží utiecť čo najďalej, ale Old Chicken ešte potrebuje jeden auto a tak nakoniec Darkov DP je stačil na to, ale Kentaur sa otočil zo 150 damage a zničil Darka, ktorý tam naportil. Follow up na to majú minimálne v podobe toho Jakira, ale on zatiaľ nemá levely, on má zatiaľ level 3 a to má aspoň ten dvojkový duel, preto im pomohol zabiť tú vyspu. No ale Kentaur si chce navrch získať tú vrchnú vežičku a King Gaming nemajú glyph a to nejde. Facecut 2 Bracer, jen Kentaur je moc tučný na to, aby s ním teraz mohli niečo spraviť. Na jej strane chce osmičkovú runu zobrať Timbersov, ale tam sa mu nakoniec nič, no nakoniec sa mu nič nespavlo. No a nemá absolútne žiadnu manu, ale tým pádom mu ani antimage nerobí absolútne žiadny damage, takže ten tam akurát tak creepuje a snaží sa dostať tej spodnej rune, kde čaká kaká a zobere to pravdepodobne antimageovi. No tak. Počkal, kým prišiel dostatočne blízko a akurát si ich drží od tela. A tým brzo pôjde farmiť bez manu, má predsa len Soul Ring, ktorý vždycky môže použiť, hodiť nejaké tie spely na creepy, vyfarmiť to a potom už mu je jedno, že ten antimage mu nerobí damage. Takto ako to spraví pravdepodobne teraz. Ne, Soul Ring, už použitý, ale zatiaľ nič. Tak nič, tak. To je taký baiting ten, ale teraz nemá absolútne manu Timbersa, bo si myslel trošku, on sa snaží tradovať s tým antimagem aspoň tie hity. Ale tam už prichádza Squadra ešte aj zozadu vyspa spoločne s Kentaurom, toto by tým Timbersom nemusel prežiť, ale je tam Dark ready na to, aby aspoň spomalil tento Genga, dokonca krásny nuke teraz od Kaku a ešte tam prišlo aj Učko od Timbersov a prichádza tam dokonca aj Old Eleven, tu máme veľkú Squadru na midi a King Gaming získavajú prvý kill, je tam dokonca už aj Speta, ktorá trafila Kentaura, ale so Stampedom sa mu
pomocou toho Moonspeedu podarilo utiecť zase dostatočne ďaleko King Gaming, ale každopádne získavajú kill a tým pádom aj celkovo 5. ich kill v tejto hre. Tak sa tam nám ide. Nám ide akurát takisto proste traduje farmu, ale je na tom lepšie ako ten Timbersov. 47 creepov, proste deďate. Nie je to úplný free farm, ale myslím, že by sa mohol mať oveľa horšie a toto je pre ňo úplne mega dostačujúce. Má dva Wraith Bandy, no, s Anti-Mageom už má tradu, takže už tam bude pracovať na tej Battle Fury, ktorá by mohla prísť v nejakom decent timingu. Teraz tu môže byť problém, ktorý je Afon Injectory. Chcel možno tam pôvodne ísť po tej desiatkovej bounty runy, ale tentokrát kaká. Zobere dve a vrchnú jednu zobral Old Chicken, takže 3 runy nakoniec. 3 runy pôjdu pre Team King Gaming, takže ďalšie nejaké tie goldíky pre nich. Tower level 8, chce si postaviť ten casual Vladimír, jeden z tých itemov, ktorý proste všetci teraz offlanery. Je viac menej ako prvý item na hociakého offlane hrdinu, sa o to hodí do celkového toho teamfightu, celkovo tomu hrdinovi to pridáva. Ja si mene všetko, čo potrebuje, ale na vrchu teraz prichádza Chronosféra od Olčikna, snaží sa zabiť, vyskúješ tam dokonca aj aspäť, aby potvrdili určite ten kill a teraz uvidíme, či tam prídu tie bešie na Kentaura, ten sa odtiaľ to nemá ako dostať, pretože nemá ani Stampedu a Keen Gaming roztrhajú Kentaura z vyspou. 7 kill pre King Gaming a túto hru to vyzerá pre nich absolútne úplne opačne ako to vyzeralo tú minulú. A minulá bola celku stomp od Gambitov. A uvidíme. Uvidíme ako sa to celé vyvinie. A vyspa už portí smerom na vrch. Tá je už level 6 predsa len, takže môže teoreticky ešte niekde relokejtovať. Snaží sa dostávať aspoň tú urnu, aby získavala... Dostávať aspoň ten Bracer, aby bola dostatočne tenky na to, aby tam vydržala aspoň nejaký ten early pressure, alebo ideálne, aby skúsila prežiť aspoň tú krono. Teraz ale Undying dole, takisto, level 6, hodil tam teraz Sentry Wardu, tam neodhalí síce Father, to Sentry Warda bude odvardená, áno, ale tu máme rozjezd medzi tým na kaku, pekne si ho tam vychytali kluci od Gambit, je tam ale... Faceless Void naporčený, ktorý nemá chronosféru ešte 70 sekúnd, ale tentokrát ten Kentaur má ready Stampede. Má už ready aj toho Vladimíra, takže oni sú neskutočne tanky a majú neskutočne silný teamfight. Do toho tam stále môže ešte relocatenúť vyspa niekde do backlinky a healovať to tam celé, jak zamláda so 14-kou vantkou. Niekomu tam proste hodiť nejaký ten poriadny healeček. No a medzi tým si môže samozrejme free farmy na vrchu, aby predsa len získal nejaké tie early itemy a levely zdarma. Zdá to, že dole je proste easy. Kentaur vyšiel po vežičku. Zatancoval si ešte pre vás. Sam Grams je hrozne otravný, že jo? nie, díky, ale ono, ja tam ten network dávam väčšinou až také 20. alebo tak, no, alebo 15. proste, niekedy ja to samozrejme zabudnem. No ale poďme naspäť do tej hry teda, jo. A dívam sa na chat, nebojte sa nič, jo. Ja vás sledujem všetky. Mám vás op. Timber sa zatiaľ vyzerá, že chce ísť Euliče. Je to by bol defenzívny choice celku na takto early. Mohol skúsiť ísť možno nejaký viac greedy Bloodstone, ale potrebuje, samozrejme on potrebuje proste nejaký ten defense proti tomu Kentaurovi, keď ho skočí. Aby to tam trošičku zdržal predsa len. No a teraz dole FNG hodil Tombstone rovno k tomu Timbersovi, ten sa proste otočil do toho a pôjde to zabiť, ale FNG si to tam dokonca vyhýloval, ešte ale dva auta, tri auta taky od Timbersova boli to dva. Stačili na to, aby si vyfarmil ten Tombstone, takže ešte free goldy od Undyinga teraz dole a ten Timbersov ako... si tam dole pôjde úplne free pušovať vežičku, toto je tá jeho sila, ale na vrchu sa snaží Daxak uniknúť pomocou Stampedu, ale nakoniec Kaka je tam ready, hodí mu Winter Kurzu na hlavu a tu už follow up bude. Bam, Daxak. Popravený, no ale na mide Timbersov by mohol utiesť, ale nakoniec pekné vrátenie do toho XK. Afon Ninja si dal pozor na ten timing, ale už prichádza Old Chicken, ktorý zase chytá vyspu v chronosfére. Je tam takisto aj Afon Ninja by nemohol pomôcť, ale Immersion už bol v tom T3 hneď.
pretetroval na Kentaura. Tým pádom by to celé mohol ešte prežiť, on bude mať ešte urničku a nakoniec ten Arctic Burn Damage ho ani nezabije. Teraz sa tam ešte vráti Kaka. Nemá ale range na to, aby mohol dať o niekoho nuk, takže Ispa nakoniec prežije a tu máme ešte jeden kill, ktorý si nakoniec získal Older Level, ktorý už má Shadowblade hotový a ide dokonca Deku, takže to je úplne Assassin Tiny takzvaný. Teraz prichádza ale navrh, nemá zase tak moc many. Ale vidí tu Daxáka a už tam prídu, príde nejaká tá pomoc, tak by určite sa im mohlo podariť niečo zabiť. Poď už dostával medzi tým Madnessku, snaží sa postaviť hneď BKBčko, teraz uvidíme, či ten timing bude zase správny. Tam Ice Peta nebola dostatočne dlhá, prichádza tam dokonca Relocate na to, aby fakt zabili toho Voida, ale on stihol ho time walkovať. Stihol si vyhýlovať 3/4 HPček a teraz tá Vyspa bude v obrovsky zlej pozícii. Dark ju zabije a King Gaming sú na koni, dámy a páni. Afolinge padne hneď ako druhý a Kentaur dostane krásnu Ice Petu. Bude sa odtiaľ snažiť aspoň odportiť, ale je tam Wintercurse ready, museli na to síce minúť aspoň tú ultimátku, ale to je board. Je to hneď vedľa Rošpitu, takže oni teoreticky sa môžu presunúť aj k tomu Rošanovi nakoniec, ale je 15. minúta, takže Bounty Runy sú teraz priorita. Tak Saga ale zobral už tie vrchné dve a vyzerá to, že tretí zoberie ešte FNG a jedna len pôjde pre King Gaming a tým pádom tie Bounty Runy 3 viac menej Gambitom vrátili ten network z toho prehraného fightu. Ale Kentaur je tam stále vpredu. Budová väža padne, tá spodná nakoniec ešte stále žije, naposledy ju tam prešroval práve Timbersou, no ale teraz sa presúvajú smerom toho lesa, tam je invisnutý Tiny, práve tom Shadowblade a prekvapil momentálne FNG ho. Pekný devard ešte, teraz od King Gaming, ty tam teraz pôjdu zavardi viac menej agresívne celý les, aby Antimage nemal kde farmiť. Teraz momentálne má nejaký ten free space na vrchu, ale tam o to sa určite pôjdu postarať a teraz je na mide. A Afolinge možno, nie, on tam pekne farmil safe pomocou XK akurát a potom to vrátilo späť, takže vie, že by tam mohol byť nejaký ten possible gang a teraz môže byť Immersion trošičku v problémoch. Nie, na druhej strane je tu ešte Kentaur, je prikladá dokonca Stampede, ale Kaka stihol vyhodiť Wintercurse a odportí preč. Ne, nakoniec ne, pretože tam je ready Afolinge na to, aby mu ten port zrušil. A je hotovo. Kaka to nakoniec, bude ho to stáť život, ale Daxa, ktorá sa snaží uniknúť z toho vrchu, má za sekundu blink. A má 150 HPček ešte, ten Liquid Fire ho nezabije, ale teraz nemá port, takže si musí skúpiť port a oni to vedeli. Kupuje si port, na ktorý nemá cooldown. OK, oni mu vlastne zrušili a tu bol Old Eleven pripravený v Shadowblade na to, aby mu dali jednu facičku stromom po hlave. A Daxák padá, King Gaming si chcú ešte zabojovať o postup do toho Grand Finale dneska a nechcú to nechať Gambitom len tak zdarma. 1K lead momentálne pre King Gaming, takže sa trošičku konečne swingol celý ten network na ich stranu. A keď sa pozrieme, tak táto hra bola fakt väčšinou v prospech Gambit, ale už sa to pomaly, hlavne na tých expo, je to vidieť 3000 lead na XP pre King Gaming, to je celku veľký rozdiel, ako v 17. minúte. No uvidíme, čo z toho, keď si vymyslia, je to zaujímavý celku skill build na FNG, on ešte nemá ani jednotkové účko, ale myslím, že si ho hodí na 9, má tam dvojkový TK, dvojkový Sorio, štvorkový Tombstone finally, takže už tam v tých fightoch bude fakt veľmi ťažké, aby King Gaming sfokusovali nejak ten Tombstone. Mohlo by sa im podariť to zdržať natoľko, ten Tombstone tam bude zohrávať veľkú úlohu. King Gaming ale majú smoke a snažia sa niekoho nájsť na tej spodnej linke, tam ale nikto v okolí nie je, pretože Gambiti si dali svoj smoke a pôjdu na druhú stranu mapy niekoho hľadať. Takže teraz sa týmy nejak tak obídu. Poďu ale pushovať tú tier 2 dole a si myslím, že tam už bude musieť prísť nejaká odpoveď od Gambit eSports, ak to chcú vôbec defovať, uvidia tam teraz aj toho Tinyho. A tá väžička bude veľmi rýchlo padať, možno by mohli Gambiti skúsiť Roshana veľmi rýchlo, tradenú to za tú spodnú tier 2, ktorú dokonca dali aj Glyph, takže oni si myslím, že fakt budú chcieť ísť toho Roshana čo najrýchlejšie. Je to tak, tam je ready už Kentaur, ktorý má 250 damage, snaží sa to tam trhať, nie je to úplne najrýchlejší roš v histórii a tá spodná tier 2 už padá. Supporti už sú tam ready, teda supporti. Kaka a Void sú tam už ready, Chronosfera je takisto ready, nemá ešte síce ready to BKBčko, ale vyzerá, že King Gaming nevedie o tom Roshanovi momentálne. FNG to tam len tak ako stráži na pána, dokonca popuje Tombstone navrch.
A Roshan padne pravdepodobne dole, síce tá tier 3 už dostala nejakú tretinu HPček, úplne casual, tam keby King Gaming boli, tak majú úplne za free, minimálne tier 3, pretože tam Glyph samozrejme už nie je od Gambitov. A Flinch už porti domov, má dokonca Aegis, takže aspoň nejaké tie goldy pre Gambitov, stratili za to iba tier 2 a nejaký ten damage na tier 3, takže nakoniec ich to moc nestálo a King Gaming nevyužili teraz tento potenciál úplne teraz, ale na mide našli Merge na Stampede mu nepomôže, OK, nakoniec, ale vzadu našiel Kentaur, aspoň Jakira, jeden kill za jeden momentálne, ale je tam ready Old Chicken, aby tam mohol hodiť, keď takto Chrono z druhej strany prichádza, ale Afo Ninja bolt na dvoch hrdinov, ale ten už Kentaura nezachrání a Timbersov jeho killing spree. King Gaming teraz zvýšili volume na ich agresivite. Inka chcel teraz sa zo spodnej linky dostať, ale a predsa len ešte armor tu je veľmi tanky, keď to zapne, takže King Gaming by musel stačiť do 2 killy. Nie, nakoniec! Old Eleven našiel osamoteného chudáka Antimagea, ktorý síce už dofarmil do Battle Fury, ale ten Tiny ho neskutočne hantí a Old Eleven tú hru zohráva dôležitú úlohu pre King Gaming. Že ten Antimage sa necíti teraz nikde proste viac menej safe, pretože hocikedy mu tam príde ten inviznutý Tiny a instantne ho, kým nebude mať nejaké ten jeden, dva ďalšie itemy a ten Tiny bude samozrejme takisto silnejší a silnejší. Vyspa už dostávala aspoň mekáč, takže tam bude mať nejaký ten bonus healing navyše, dostáva ale Euli teraz a Timbersov sa ju snaží zdržať natoľko, ale prišiel tam zozadu Kentaur, stunuje Timbersov a ten ale je veľmi tanky a prišlo tam Chrono Old Chica, to bol nádherný setup od Timbersova, ktorý tam pripravil. Icepeta je tam iba na toho Kentaura a vyzerá, že tá Vyspa by to teoreticky nakoniec mohla prežiť. To tak, by ti stratili iba FNGO, ale je tam ešte Kentaur problém, ktorý je tam v tom účku od Jakira. A padne takisto Icepata, ktorá nakoniec Immersna netrafí a ten bude musieť backovať, ale Old Eleven sa nevzdáva, chce Immersna zabiť a nakoniec ten Avalanche nebude stačiť na to, aby ho to zabilo. Old Eleven bude v problémoch, dostáva neskutočný damage, ale Daxak bude musieť rýchlo blinkovať preč, nakoniec sa mu to podarilo, tá Icepata tam prišla o kúsok neskoro a tým pádom bol ešte ďalší trade, aspoň jedna za jedna hneď potom, ako FNG umrel, takže mohlo to skončiť oveľa horšie pre Gambitova, zatiaľ držia ten high ground. 21. minúta, fight recap, tam už viac menej si videli ten trošičku swing pre King Gaming, majú predsa len 4K lead, 21. minúta, ale na mide máme fight immersion, takisto v problémoch, ale Olchikon popuje BKBčko a chce to tam fakt zničiť, fokusuje momentálne ten Tombstone, ale dostáva dosť veľa damage'u. A jak si kluci nedajú pozor, tak by ho to mohlo stať život Olchikon, ale už ide preč, dostáva ale nádherný stuník. Pekný, teraz tam už ale prišiel Daxak znova, zabíja Old Chicna. A Foninja síce padol, ale má tam predsa len ten Aegis, takže Gambiti môžu pokračovať a skúsiť zabiť tohoto Timbersova, ktorý dostane loďku do hlavy. Ešte stále má 600 HPček, dostáva dokonca Torrent, ale kluci nemajú dosť damage na to, aby ho zabili. A tu je na druhej strane stále ešte Old Eleven, ktorý dostáva dokonca výlováno ešte. No a Daxak tu teraz prišiel fightiť s Old Elevenom, ten ale nakoniec si bude hitovať svojou vlastnou kunku a tu príde ďalší follow-up a setup od Old Elevena, dokonca to odtiaľ cez to prejde aj Timbersov a nakoniec Old Eleven Beyond Godlike, ďalší kill pre King Gaming, prichádza tu Daxak znova s Immersionom a chcú už konečne niečo zabiť, ale Daxak nemá už ultimátku a potrebuje zabiť ale ďalší heal od Kaku. On už bude mať aj Soul Ring, takže teoreticky bude môcť aj odísť preč, Daxak potrebuje ešte 18 sekúnd na to učia o tomu Timbersovi, nerobí absolútne damage, nás bude môcť popnúť Soul Ring a zabiť teoreticky tú Vyspu, to možno nebudú čakať a Immersion nakoniec padne, Daxak nemá proste dostatok damage, aby tam niekoho zabil. King Gaming sú moc tuční, ladies and gentlemen, moc tuční momentálne. Gambiti fakt potrebujú farmy na tom Antimageovi, potrebujú nejak split pushovať, lenže ja si myslím, že King Gaming ich nenechajú len tak proste split pushovať, že celé Old Chicken má ready chrono a tu určite bude chceť použiť. Má to 9 sekundové backupu, ak sa nemýlim, ešte ready, takisto, no a ja som zvedavý, čo ešte postaví ten Tiny ako ďalšie. On bude mať 10 sekundové backupu za nejakých 1200 goldíkov. No a to, keď tam už príde ten Tiny s tým 10 sekundovým backupom, tak už nebudú robiť absolútne nič Gambiti, jo, jako absolútne nič, že sa na neho budú dívať, proste, ako všetci umierajú. A Foninja ten takisto bude, je forcenutý ísť do toho BKBčka, inak tam proste umre na ten damage, ale
Nepridá mu to na tom damage, Kaka na vrchu sice problémov, zase tam popol nádhernú kurzu na dvoch hrdinov, Daxak ho nakoniec zabíja a tam je ešte ready old eleven, aby skúsil niekoho zabiť, ale to by pre ňo mohol byť celku feed, pretože ta ice peta na troch hrdinov ešte do toho relocateu, nádherne zahrané teraz od Darka, zachránil podľa mňa aj svojho Tinyho, tam už prichádza samozrejme ready void, ktorý zabil nakoniec iba Tombstone a vyzerá to, že Gambiti proste backli, ale vyzeralo to chvíľku veľmi zle. Pre toho Tinyho. Keby tam neprišla tá ice peta, tak to mohol byť obrovský problém. Ale na druhú stranu by to možno zdržalo natoľko, že by tam prišla nejaká insane chrono a mohlo by to byť z both ways. Môžeme sa, aké na tom s itemami, ako sa na tom supporti, Jekiro sa snaží, ten sa snaží dostať aspoň k tej Eule, čo je úplne, to viac už nepotrebuje ten Chakiro, ak sa dostanete k Eule, tak Eula Tranquili, ste úplne v pohode. Ale od toho je ešte celku ďaleko, predsa musí vardiť a Kaka, aspoň stáva, aj ten je tam postavený, aspoň Etherlands a bude dokonca mať každú chvíľku dostávaný aj Glimmer Cave, takže tam bude mať dostatočný jednak range a jednak tutic na to, aby mohol zachrániť nejakého toho svojho teammatea z toho magic boostu, ktorý tam môže prísť a môže proste ten Glimmer Cave môže fakt znegovať celý ten boost damage od kombíčka od Afoninjo, ktorý má si teraz 10 sekundové BKBčko, ale uvidíme. No, King Gaming už majú dokonca dostávaný aj ten Bloodstone na Timbersovi, takže ten tam bude mať neskutočný regen money. No oni ho síce stále mu to môžu vysať proste s tým antimagem, ale ten antimage má stále len mantu. Ďalšie chce urobiť s Káďom, vie, že potrebuje proste staty, ale dostáva chronosféru, stihol si síce popnúť aspoň shield, ale ten mu zatiaľ nepomáha, prišla tam dokonca loďka a heal od Vyspy, zatiaľ držia toho antimagea stále nažive, ďalšie beše tam neprichádzajú a Kaku zabili backlinke Gambiti, takže Gambiti teraz momentálne nádherne rozbili tento fight a vyhealovali Daxaka, snažia sa nabiť ešte aj Olčik, na ktorý nemá manu na to, aby uskočil a tým pádom to je ďalší kill pre Gambit Gaming Esports Something Dark teraz bude chceť utiesť, ale dostane X-ko naspäť. Old Eleven síce zabil Immerse, na ktorý sa tam snažil prísť a teraz to dokonca otáča. Old Eleven má double damage a pozrite sa, jak to fackuje s tým Tinym, ježišmaria, doráža to nakoniec síce ešte ten Timbersaw, ktorému tie Bloodstone charge určite budú prospešné. Godlike triple kill a jak dobre to vyzeralo pre Gambit. A tak zle to dopadlo nakoniec, tá tier 2 padne určite tiež. Nakoniec ten fight úplne neskutočný skončil lepšie pre Breaking Gaming, ale 4 za 3 pre nich trade. Mohlo to skončiť. Vyzeralo to a pre Gambit úplne jednoznačne dobre. Teraz Kentaur nám ide, vidí, že tam porti aspoň Dark, takže nebude môcť ani prešrovať tú middle linku. Pôjde si zobrať iba možno iný zrunu a porti domov, alebo chce niekoho vychytať, áno, porti. Porti naspäť a bude chceť vychytať túto Tinyho s Timbersovom, ale to sú dva veľmi, veľmi tenký target, ten Timbersaw má dokonca ešte casual plate mail. Kentaur je tu stále teraz ready. To minvize. Čaká na Old Elevena, ale on tu nemá kto momentálne prísť, už sa spawnli Gambiti, portia tam dokonca Afoninja je ako prvý to, ale Old Eleven videl, prichádzajú tam dokonca Dusty, Stampede bude až za 12 sekúnd, bude tam full burst, ale Old Eleven sa otočil do Kentaura a pozrite, čo mu spravil, ježišmaria, Timbersaw prišiel takisto, aby aspoň dorazil tento kill a bude to chceť instantne otočiť. Gambiti nemajú absolútne teraz damage na to, aby proste zabili tie tanky kóry, ten Tiny má 2800 HPčiek. Jo, má 40 armor ten Tiny. To je tough pre Gambit Esports, ten anti-mage tam viac menej škrapká teraz na zadočkoch. A Timbersaw tu môže takisto stať vpredu. Ten bez nastakovaného reactive armoru má takisto okolo 30 armoru, to je v pohode. Mne to vôbec nevadí. Oni Gambiti potrebovali s týmto line-upom viac menej proste fakt mať ten early lead, aby mohli fakt vypínať tých hrdinov skôr než budú tanky, skôr než budú mať tie core itemy, ktoré potrebovali. Ale chceli zároveň farmiť anti-mage, takže si mysleli, že to bude OK. Anti-mage zatiaľ nemá, by som povedal, žiadny impact, teraz sa dostal síce už na, akoby, že je síce prvý v netvorte, jo, ale nerobí v tom fajte absolútne toľko, ako napríklad túto Old Eleven, ktorý našiel Immersion a uvidíme, aký veľký burst damage dokáže Old Eleven dať, nakoniec ten Stampede by ho mal zachrániť. Jedna ultimátska teda, ktorá musela byť použitá od Gambitov a to by mal byť teda úplne free push na mide. Jednak majú toho Jakira na push, ktorý má iba jednotkový liquid
Fire. Dobre. A maxoval proste Icepad a Dualbred, aby mal niečo najväčší damage a aby mal najlepší možno follow-up do tej chrono a do toho boostu. Není zle na ten push, sa, samozrejme majú toho Tyrion, a keď sú takto ahead, tak to úplne nevadí. Bytni už sú ale v petici, Daxak sa snaží split pushovať na tej strane, nakoniec si zvolil, že pôjde Butterfly, čo nie je úplne zlá voľba podľa mňa, pretože on potrebuje fakt DPS čo najviac, zároveň mu to dá nejaký ten evasion proti tomu Tynimu, proti tomu Voidovi, ktorý ešte MKBO nemá, ani MKBO stávať nebude pravdepodobne. Že tam má nakonkutý Mjolnir ako ďalší. No a Team Gaming si zoberú pravdepodobne Free Rosha, ale medzi tým Daxak môže teoreticky skúsiť napušovať čo najviac tú tier 3, tam nie je glyf od King Gaming. A ten Roshan už je skoro mŕtvy a myslím, že hneď potom budú môcť ísť naspäť, no a nakoniec Gambiti nevyužili proste ten čas na to, aby pušovali tier 3. Portia tam dokonca v trojici, momentálne King Gaming, Kaka tam môže niekoho nájsť v interkurzov, aj sa mu podarilo nájsť vyspu a tá bude podľa mňa veľmi rýchlo popravená, už je tam Old Eleven, ktorý je rozseká hlavu. Do toho to bol ešte nádherný timing od Keen, pretože nie len, že stihli zabiť toho Roshana, ale stihli ešte nájsť aj vyspu a ešte dostihli pred tými 30-kovými bounty runami, takže si to rovno zobrali. Ak sa nemýlim, tak mali všetky 4 bounty runy, je to tak. Takže King Gaming 12k lead v 30. minúte a teraz je podľa mňa čas, kedy budú chceť prešerovať high ground každú chvíľku. Musia ale odpušovať tie sidelinky, že tie sú zatiaľ veľmi dobre napušované od Gambitov. No, už sú tu King Gaming ale ready na to, aby tu niekoho našli. Tam sa Afonin, že snaží odportiť a nakoniec sa mu to podarí. OK. Chronosféra down, 110 sekúnd času teraz pre Gambit, aby vymysleli, ako sa vrátiť do tejto hry. A Foninja potrebuje nejaký damage a je to, oni celkovo vedia, že kľúci na Gambit strane potrebujú proste damage itemy na to, aby tam vôbec zabili nejaký ten target, pretože zatiaľ sa im to absolútne nedarí. Teraz majú malý window na to, aby niečo skúsili urobiť, Antimage má goldy na to, aby si dostával viac menej celý Butterfly, ale nebude mať potom na buyback. No a teraz vyzerá, že Old Eleven by mohol dolebiť Hunteny, ne? Nakoniec ho tam ba sredov Kentaura otočil sa od neho, pretože ani tých 2300 HPčiek ho momentálne absolútne nezachraňuje od toho Tinyho. Ten je level 22, má celý Kiraz dostavaný, takže má 45 armor. Saber dokonca cheese, takže bude fakt problém. Daxak sa snaží na vrchu aspoň, zabil tam aspoň nejakú tú waveku, Katol. Tu minulú creep wave, aby sa to na vrchu čo najmenej pušovalo, aby tam nemohli vlastne King Gaming sa dostať k tým Raxom a pušovať, ale tam majú malinkú creep wave, idú tam dokonca v smoku a chcú tam niekoho vybrať, ale nemajú tu chrono, ktorú predtým dali na nikoho. Majú do nej ešte 40 sekúnd, ale pozrite sa, oni chcú využiť ten timing na to, aby zničili ten Rax. Rozhodli sa, že pôjdu na milý Rax, ale už je tam glyf použitý. Tak sa, ak sa snaží dostať čo najbližšie, Waveke, on myslím, že nemá ani port, on nemá port 40 sekúnd, ten anti-mage, takže on bude musieť rýchlo blinkovať naspäť, inak stratia tie Raxy, alebo bude musieť veľmi rýchlo pušovať. Teraz ale tam bol Old Eleven trošičku v problémoch, má ešte stále ten cheese, pekný stun od Kentaura na dvoch hrdinov, Void spoločne s Tynym nemôžu tým pánom hitovať, je tam dokonca X-ko na Tynyho a uvidíme, či sa im ho podarí zabiť, nie, nakoniec tam je nielen Glimmer Cape, ale aj heal od Viverny, takže ten bude môcť teoreticky popnúť za chvíľku ten cheese, je to tam a bude chcieť dopiť už ten milý Rax, ale Daxak už sa dostal do bázy a zničil dokonca vežičku, takže Gambiti by toto teoreticky mohli zdržať úplne najlepšie, ako to ale mohlo ísť, dokonca by sa im mohlo podariť zabiť aj Elevna, ale prišla tam krásna Winterkurza, ktorá zdrží trojicu hrdinov. Ale vyzerá to, že Daxak bude musieť backovať preč, Old Eleven síce získa kill, ale tam bude teraz fightiť už Daxak a mohol by teoreticky zabiť minimálne Darka, ten si dáva ale nádherný Glimmer Cape, odchádza preč, Old Eleven nakoniec spadá na 90 sekúnd a Timbersov by mohol byť problémov, ale prichádza tam pekná ice peta od Darka, ktorá to celé zdržala, Daxak vidí krv v očiach, chce získať minimálne aspoň toho supporta, no a to by sa mu malo podariť, že ten dostal totálne Kartágo. Daxak bude mať teda ready ten Butterfly a podarilo sa mu zničiť aspoň tú tier 3 väžu, takže môžu možno teraz získať nejakú tú šrajnu za free. Keď sa pozrieme na buybacky, tak má samozrejme buyback ready a keď sa pozrieme na ten jeho, tak takisto, takže oni nemôžu zase tak moc úplne prešrovať. Chce dostať úplne ďaleko. On fighte sa musel vlastne aj vyspa,
Immersion a Jafon Ninja a Kunkovi sa museli buybackovať, takže ono to bol síce veľmi, by som povedal, dobrý defense od Gambitov, úplne nádherný teamfight. A skoro to zdržali na to, že by získali aj Rax k tomu, takže to bolo fakt pekne zahrané. Ale teraz Daxák bude dole v problémoch, pretože už ho tam našli, pekne tam Hex, ktorý už dostával Timbersov a Olchicken mu rovno hodí chrono. Nakoniec ho, myslím, že Immersion chcel odportiť domov, ale prišiel tam rýchly Eul. A nakoniec oni ale nemajú damage? OK, on teammage je v pohode, oni mu dali všetko kombičko, ale Tyn je mŕtvy a on teammageovi to nič neurobilo, takže Gambit Gaming, no Gambit Esports sú teraz momentálne možno aj na, som povedal, na koni, aspoň tých pár sekúnd. Teraz možno chcú ísť sneaky do enemy lesa a nájsť tu nejakého, ja neviem, napríklad Tinyho, ktorý by sem naportil. To by bol pre nich úplný dream, ale sa to actually deje. Oni tu na ňo čakajú, príde tam na ňo šťastu, no by zabili toho Tinyho, to by bolo actually huge. Old Eleven nemá žiadnu manu, takže Daxák mu môže dať mega ultimátku, keby potrebovali, ale už je tam aj Old Chicken, nemá ready ultimátku na to. Old Eleven pravdepodobne padne a bude sa chceť buybackovať, ešte stále si to chvíľku žije, ale toto je od Gambit Esports. Dokonalý read, ale Vyspa bude pravdepodobne zabitá teammateami. Nádherný stun do toho Kentaura! Kentaur! Momentálne neutrál camp zachránil Vyspu pred tým účkom od Viverny, ale teraz už je tam BKBčko od Voida. Chrono není ready, ešte stále 50 sekúnd, prichádza tam loďka, ktorá nakoniec netrafí nikoho, Daxák tam ešte má stále 3 čtvrte HPček. Ale vyzerá, že kluci budú musieť backovať, preč tam prichádza Timbersov veľmi agresívne, za 4 sekundy má ďalšiu hexu. Nemá, ale teraz ako zmeniť, on si nakoniec dal Euly na seba, miesto toho, aby zrušil port. Takže trošku misplay, momentálne tu od Timbersov a moc rýchle prsty. A OK, to bol actually huge fight pre Gambit. Ten read bol neskutočný na ten port a odhadol som to celku krásne, že predtým ako sa to stalo. Well played od Gambit Esports. No a sám už ten Kunka má Crystallis ready, má dokonca recept na veľké kryty a s tými veľkými krytmi už by mohli mať dostatočný damage na to, aby ten fight mohli uhrať úplne celý. Ten Timbersov stále akoby je trošku ako nezabiteľný. Má 22 Bloodstone Charge, takže ten jeho respawn timer je takisto úplne mega low, takže sa oni úplne na nich neoplatí tam dávať. Poniže si tu pekne pomocou XK akurát farmy, wavy. A uvidíme, aký ďalší item pôjde teda Antimage. Nakoniec to je Skady. Kúpil celé Skady na pána. Má hrozne moc statov proste. Fakt jeho damage output bude obrovský už Daxák. A už mu nikto len tak neuteče, pretože predsa len to bude spomalovať pomocou tej Skadyny. Potrebuje ešte jeden level, aby mal, aby mal 25-ku. Uvidíme, ktorý talent si zvolí na 25-ke Daxák. Ale každopádne sa Gambiti dostávajú do toho pointu, že by sa to mohlo celé strhnúť na ich stranu. Podľa mňa toto hra je veľmi proste vyrovnaná, veľmi back and forth. Keď sa pozrieme na win rate, tak win probability. Zatiaľ to vyzerá trošičku lepšie pre King Gaming. XPčka sú zatiaľ takisto 10 000 pre Keen, Goldy takisto okolo 10 000. Konkrétne 11 000 pre Keen Gaming. Takže Gambiti čakajú teraz bázy a čakajú, či vyzeralo to na nejaký ten smoke, nakoniec si ten smoke teda popli. A pôjdu, vyzerá to smerom na spodnú linku, kde ale asi nikoho nenájdu, Tiny. Musím kúpiť nejaký ten item, pretože nemá absolútne žiadne goldy. Jo, on si kúpil úplne celé BKBčko. Takže Old Eleven bude mať v ďalšom fajte 10 sekundové BKB. Ktoré sa mu samozrejme ale musí doniesť kurierom a Gambiti by mohli teoreticky engage ten fight trošičku predtým. Ne, nakoniec myslím, že si to ustražia, to BKBčko teda Old Eleven mať bude, je to tak. Takže trošičku teraz zase pre King Gaming dobrá pozícia, obidva týmy mali smoky, teraz ale je tam Daxák medzi všetkými, nemá ešte ten level 25, tam je ale ready Old Eleven v invize, aby skúsil niečo engagenúť, ale obidva týmy sa teraz hrajú na mačku a na myš. No čakajú, kto urobil prvú chybu, Daxák tam skúsil zobrať tú runu, tam je ale Old Eleven. Tam aspoň nejaké tie ilusky, ktoré Old Eleven by zobrali polovicu money, pomaly 3 štvrťku money a Old Eleven bude musieť backovať od tých ilusiek. Takisto, Void nemá absolútne žiadnu manu, on si dá síce klaritku, ale to je proste mega value momentálne, iba od tých ilúziek od Antimage, ktorý môže teraz prešrovať. Samozrejme tam budú mať, majú aspoň nejakú jednu mana botu, nemajú ani jednu mana botu, ne? Nemajú ani jednu mana botu, no to je proste problém, oni ako kapu na tú manu, majú tam síce nejaké klaritky, ale budú na to neskutočne trpeť. Teraz Kentaur už má inak rady dostávaný Lotus Orb, takže nielenže je viac tanky, ale jednak môže odraziť
nejaký ten zaujímavý hexík napríklad. Ideálne. Čakal teraz ten Kentaur na nejaký ten engage, ale nikto sa tam nechce odvážiť prejsť tú rieku. Obidva týmy proste rešpektujú svoje strany a každý hrá na tej svojej. Kdem by ti použili teraz scan, prikladám dokonca na Undyinga rovno sheep, do toho icepad, do toho účko a FNG momentálne mega trpí. On síce vyhýluje ešte ten tombstone a stále drží, ale ten Timbersovo chce zabiť a možno bude dosť greedy na to, aby ho to stalo život. Thompson stále žije, tam Daxak ready, aby mu zničal on 3/4 APček Timbersov, pravdepodobne padne, ne, nakoniec, je, nakoniec by sa Daxakovi malo podariť, on zabil Chicken, ale medzi tým zabil Immerge na Immerge, bude mŕtvy 90 sekúnd na ďalší, ktorý padne, by mal byť Afoninja, ale uteka pomocou Stampede preč, tam na nich síce bude ešte slovo, ale príklad tam Daxak, ktorý je stále full HP, old level, má síce popnuté to BKBčko, takže ho to nevráti aspoň z toho XK a tým pádom ten trade je nakoniec 2-1 pre Gambit. A obrovský kill na Timbersovi hlavne, ktorý... A hlavne ten kill 922 goldov, ktoré získal Antimage v tom minulom fajte. Antimage začína byť heavy, má 5000 goldov, bude mať... Môže si kúpiť teraz teoreticky úplne... celý veľký basher. Zmeni celý... celý Abyssal Blade, pardon. Si môže kúpiť. No a pozrieme sa na tie iné itemy, ktoré prichádzajú od King Gaming, pretože mi pripadá, že oni dochádza im para, jak sa hovorí. Running out of steam. Tiny ale nájde teraz Kentaura, ktorý nie je úplne vyhýlovaný, ale predsa aj tak má 2000 HPčiek, tak neviem, čo mu tu sám chce Eleven spraviť, ale odhalil aspoň Afoninju na mide, tam je ready aj Daxak a Old Eleven tam teraz je bez ničoho, oni ho tam nakoniec kľúci našli. A toto bude úplne free kill pravdepodobne. Pre Gambit, on si síce hodil PKBčko a chce možno odportiť, ale teraz vidí, že je tam Basher, tak sa ho nepustí absolútne nikde a toto je 100 sekúnd mŕtvy Tiny. Tiny má buyback, teda nemá buyback, pretože mu chýba 300 goldov. Tak to je huge pre Gambit. Ty si získajú free rusha, ktorom už je, myslím, že aj refresher shard, je to tak, takže si tam môže kľudne zobrať dvakrát Stampede, alebo čo už len chcú. A toto King Gaming budú chceť fajtiť toho Roshana, ale pozrite sa na to, Daxak si to tam ničí úplne, jak za mladá. Nepotrebuje tam ani pomoc od svojich teammateov, len tam čaká, FNG to tam zónuje a King Gaming majú síce chrono, ale nemôjú použiť. Oni tam ten refresher shard dokonca nechá, nakoniec si to zoberie Afoninja, aby mal keď tak dvakrát BKBčko, že ho dvakrát loďka, hodí sa. Daxak bude chceť možno dostávať Abyssal pred tým ďalším pushom. Pre taký final pushom a mohli teraz možno využiť tých 50 sekúnd, čo bol ten tým mŕtvý. Oni podľa mňa si myslia, že má buyback, že jo, preto len, že jemu chýba iba 300 goldov do buybacku. Že ono to je celku close a pánom Gambiti mohli využiť možno aj nejakú free stranu, ako mohli na to teoreticky aj vyhrať hru, ale majú Roshana, hrajú to na safe. A preto len nemohli vedieť, že Tiny nemá 300 goldov na buyback. Double damage! Kuka už nemá ten refresh shard. Vieme komu ho hodil. Jo, má ho Kentaur nakoniec hodený, okej. Má ho Kentaur, Afoninja si zoberie radšej cheese, predsa len ten double stampede bude mať väčší impact, možno aj nejaký ten double Lotus Orb bude, on aj ten hook s tom celkom proste double. Je proste na tom Kentaurovi dobrý, takže to je asi ten najlepší hrdina, na ktorého to mohli dať. A Aegis bude stále na Antimageovi, ktorý už má dostávaný Abyssal, má ďalších 2600 goldov a chce si tam proste urobiť len taký ako... Casual attacks. Zrejme shard, aby mu to nebralo ani slot, no to pôjde. Už asi nemá ani slot, on si tam teoreticky, on si bude musieť zožrať ten shard, tak, pretože tam by keď tak by tam dal tradu, že jo? Ale miesto tej trady aspoň bude chceť nejaké. Ale tradu pravdepodobne výhodí. Takže taký šár, ktorý tam nechať, neviem, divine kudne. Uvidíme, Daxak teraz ničí tú väžu už neskutočnou rýchlosťou, tam vzadu sú stále Gambiti všetci ready na to, aby keď tak followovali svoje keričko. Immersion má dokonca ešte aj Arcane runu, takže je pre neho celku dobrý fight, bude mať furt Glimmer Capy. Koľko len bude chceť. No a... Isto sa teraz podľa mňa Gambiti skôr snažili ešte aj odbardiť, pretože majú game ready na tom Kentaurovi. Tam
odvardili aspoň nejakú tú vardičku a nejaký ten vision od King Gaming, ale King sú takisto ready na to, aby tu skúsili vyfajtiť. Majú level 25 nad tým, a Kaka takisto teraz čaká na nejaký engage možno. On má game ready, takisto má Arctic Burn aj Forsku, aby tam mohol možno niekoho, ale krásny scan od Radiantov, vedia kde sa nachádzajú a FNG tam popne Tombstone medzi všetkých, no matter what. A teraz uvidíme, Daxak tam nabordil úplne do všetkých, ho má ešte je tak ready Aegis, keby ho náhodou nejak sa im podarilo zabiť. Tombstone bude nakoniec fokusovaný Voidom, ale ešte tam stále neprišlo to chrono. Nakoniec tam Olčíkon skáče dozadu na Kunku, ale na druhej strane máme Winterkurzu. A celá mana možno bude vyburnovaná na tom Kentaurovi, ale nakoniec to padá a King Gaming by mohli v tomto to účko teraz od Olčíkna tam drží všetkých. Aj Jakirové účko tam žere Daxaka úplne neskutočnou rýchlosťou, ale on nakoniec zničí Olčíkna. Olčíkon bude mŕtvy, nakoniec sa buybackne instantne naspäť, Daxak bude musieť trošičku backovať a ten damage od Timbersova tam teraz zničil Vispu a takisto aj Aegis od Antimage, ale fight tam ešte stále pokračuje ďalej. King Gaming tam dávajú nádhernú aj spätu na dvoch hrdinov. Tento place pre nich je úplne najideálnejší pre ten ich teamfight a Daxak by teoreticky mohol umrieť aj druhýkrát, on bude musieť veľmi rýchlo backovať. Nakoniec blinkuje preč, ostáva tam sám Aforinje, ktorý nakoniec zabil ešte aj toho Tinyho. Ale nakoniec tá loďka nebude stačiť na to, aby zabil ešte aj Darka a to sú 4 killy pre Keen Gaming a táto hra, ladies and gentlemen, ešte nie je u konca. Fú. Tento... Actually, ten place, kde nakoniec bol ten fight, ten tak vyhovoval King Gaming. Jakiro tam získal, vlastne, Jakiro tam mal taký damage celkovo a takisto ten Timbersov. Úplne na tom choke pointe tuto to chytili všetko. King Gaming to teraz zahrali úplne nádherne, ten teamfight, lepšie im to ani nemohlo výjsť. Kunka sa bude musieť buybackovať naspäť, pretože už tu máme high ground threat od King Gaming, ktorí chcú vyrovnať túto sériu na 1-1, ale nakoniec sa rozhodli, že pôjdu tie vrchné raxy. Dostal len tak casual X-ko, Glyph už bude popnutý, 33 sekúnd, ešte mŕtvý Immersion, takisto Kentaur. No a FNG tam naportil hneď ako prvý dopredu, dostáva Mega Boost Hexov a myslím, že sa z toho ani nemusí dostať, nakoniec popuje Ghost Captor, ale ten punishuje Timbersov, zabíja FNGho, FNG bude minútu mŕtvý, ale prichádza tam Daxak, ktorý chce možno pomstiť svojho supporta, Undying sa bude buybackovať naspäť, no ale pekná aj späta, ktorá získala viac menej priestora čas s tom Timbersovi, aby mohol odísť preč, aby mu ten Antimage nemal čo urobiť. Keď sa pozriete na Daxáka, tak ten má iba casualných 7500 goldov momentálne. Ten potrebuje, teraz tam nájde double damage, ten keby tam teraz niekoho stretol, tak ho neskutočne roztrhá. Uvidíme čo príde, teraz príde nejaký casualný moonshard podľa mňa, je tam. Ďalších 3700 goldov mu ostalo, takže uvidíme čo si ešte bude chcieť postaviť. Možno miesto tej trady teoreticky ešte by mohol postaviť nejaký jeden veľký item. Uvidíme čo si zvolí Daxák. Na levely 25 si dal, ešte 25% bonus k rezistencu counterspellu, takže 70% not bad, spely mu moc toho robiť nebudú. A Foninja dostával už medzi tým tie veľké kryty, mám ďalších 5200 goldov, aby si mohol robiť ešte jedny veľké kryty, ale vyzerá, že si chce urobiť refresher. OK, a Foninja je proste insta refresher na Kunkovi, aby tam mohol keď tak hodiť dvakrát boutu v tom fajte. Aby viac menej mali oveľa väčší survive celý ten jeho tým. Zároveň mu to pridá nejaký ten boost damage a zároveň mu to dá to double BKB, ktoré tam on jakoby nutne potrebuje, pretože oni tam umierajú na ten magic damage hlavne od King Gaming. Void už takisto má 25-ku, no tam 25% backtrack, nedal si to väčšie chrono AOE, ktoré sa bralo podľa mňa väčšinou, ale dal si tam nejakú šancu na to, že je proste backtrackne nejaký ten damage. No a teraz tu máme Smoke, ale nám ide engagenutý Tiny, ktorý bol podľa mňa bait, nemá už ale absolútne žiadnu manu. Takže uvidíme, čo bude chceť fightiť, má ešte stále BKBčko a Daxak ide preč. Je tam forsnuté účko a minimálne aspoň od toho Jakira, ktoré tam minule zohralo veľkú úlohu, skáče nám dokonca Kentaur. Chytil Old Eleven, Old Eleven má ešte stále BKBčko a vyzerá, že ten fight tam nebude. Týmy sa len tak ako skúsili oťukať, ale ani jeden nechce fully engagenutý. Má takisto inak level 25, ale nedal si Ghost Ship Fleet inak, keď už si ide ten refresher, tak to mohol byť celku zaujímavý pick-up, ale nakoniec si dal minus 1,5 sekundy na Tidebringer, že ten jeho Tidebringer cooldown je 2,5 sekundy actually, no, tak
Nedáva úplne malý damage s tými kritmi, každopádne teraz už King Gaming zase chcú prešovať high ground, pretože predsa len môžu si to dovoliť. Majú 6k lead. Máme skoro 50 minútu a táto hra a nám pomaly možno blíži k tomu rozhodujúcemu teamfightu. Raz momentálne tam zase Tiny vpredu, ale dostáva peknú forsku Blimmer, takže Daxakovi sa nepodarilo mu vysať aspoň manu. FNG je tam ready, aspoň aby zobral nejaké tie STR, má dokonca 4 STR, má 2800 HPček na tom Undyingovi. A aj tak v tých fightoch umiera ako papierik, to je jeden veľký problém. Daxak teraz bude chcieť a Timbersovi zobrať čo najväčšiu manu a dáva mu dokonca polku HPček, ale stihol ublinkovať z toho aj spätu. Teraz sa ale vráti, je tam dokonca ďalší stun od Kentaura, snažia sa pak zdržať. Čo najďalej, ale ten Vivern kurza teraz dozadu. Ktorá bola Lotus orbnutá, aj gez od toho Kentaura. To bolo nádherne teraz zahrané od Gambitov. Sa snažia King Gaming teraz odportiť preč, ale tam bude stále ready ešte ďalší stun, 3 killy pre Gambitov. A ak sa nemýlim, tak to bola Winter kurza, ktorá bola popnutá do Lotus Orbu. Do Lotus Orbu od toho, ne? Lotus Orbu od Kentaura a tým pádom tam chytila trojicu King Gaming, ktorí tam viac menej boli popravení, budú musieť teraz buybackovať. A toto hra je actually insane. Daxak má ready ďalších 9000 goldov, keby si náhodou potreboval kúpiť ešte nejaký ten item, ale zatiaľ sa mu tam páči tá tretka. Dokonca sa do toho fightu chce pripojiť aj FNG, ten nakoniec pôjde zobrať aspoň tie spodné dve bounty runy a vyzerá to, že Gambiti budú chceť backovať a tie buybacky im stačia. Timbersov, Jekiro, Kentaur buyback. V tom fighte minulom. Ja dúfam ľudia, že si túto hru užívate, pretože táto hra je celku insane a je to niečo, čo sme očakávali od Lower Bracket Finals. Nechceli sme žiadne rýchle 2-0, no a teraz tu máme tu meme, ktorá už je veľmi dlho v dote a to je ten double damage. To je vedľa Roshana, ktorý vyhráva viac menej tie late game scenária, pretože ten double damage samotný bude skutočne strong. Dostal to dokonca do botly, postavil si celý satanek, takže už predal tú tradu, tým pádom si bude chceť popnúť double damage, hodí tam ten satanek a bude neskutočný anti-mage teda v tomto fighte. On nielenže nebude dostávať ani damage zo spellov, ale už mu ani tie stuny nebudú trvať viac menej žiadny time. No a prichádza tam smoke od Gambit. Faká lead len pre nich momentálne, takže hra je kompletne vyrovnaná na 51. minúte. Ale všetky tie kóry už sú tak tučné, že je veľmi ťažké nám niečo vymysleť a teraz tam prišla pekná obska, tá by mohla odhaliť možno jednak anti-mage, je to tak? Dark tam teraz odhalil celý positioning viac menej a týmu Gambit eSports sporti mu tam, ale anti-mage, ktorý zostáva nielen Hexu, ale pekný ice pad, dostáva dokonca aj Euli a vyzerá to, že King Gaming teraz zdržujú to anti-mage, čo najviac čo to len ide. Konec Gambiti, ale iba odvardia aspoň obsku, pôjdu odvardiť ešte aj tú druhú obsku, ktorá tu je a pádom majú aspoň nejaký ten dôležitý vision okolo toho rošpitu. Rošanca už ale spavnul a Daxak si po ňo ide rovno. Zatiaľ to vyzerá, že King Gaming ani si nemyslia, že ten Rošanca ešte spavnuje. A tým pádom to pravdepodobne budú musieť give upnúť a to bude free Roshan v 52. minúte pre Gambit. A to pre King je obrovský problém. Vidíme, kto si to nakoniec zoberie, vyzerá, že Kuka má slot na to, aby si zobral Aegis, je to tak? Vyspa už má takisto cheese, takže v tom fighte. On má dokonca plany na to, aby si kúpil celé to hotko, ale on bude chcieť buyback, samozrejme by mu ho relocatnúť ešte naspäť. A keď bude mať ešte celé to hotko, tak bude úplne neskutočne tam niekoho healovať. A ten anti-mage tam nemôže viac menej umrieť. Ten si nezobral z toho Roshana absolútne nič, ten tam ani nič nepotrebuje. Myslím, že Refresher Shard bude zase na Kentaurovi, je to tak. Pretože Kunka má svoj Refresher casual, takže to úplne nepotrebuje. No a teraz obidva týmy tak nejak akoby čakajú. Keen vedia, že si nemôžu dovoliť pushovať, pretože proste hrajú proti Refresher Shardu, proti Aegisu a proti Cheezu, takže to ideálne chcú fightiť aspoň na ich high grounde. No a Gambiti zase by chceli nájsť nejaký ten kill, ale samozrejme Keen stojí v bázi, takže to budú musieť napušovať a budú musieť sa stretnúť na tom enemy high grounde. Tu teda sa niekto s Keen nevydá na nejaký zbytilý výlet. Čo si ale nemyslím, pretože to vyzerá, že táto hra je štoku disciplinovaná od obidvoch tímov a jeden z tímov to nechce nejak petrovnúť teraz. Pojď a 3000 goldov ready, keď tak sa im vrátil ten slovečne. Pekný Daxák teraz poslal aspoň pozdrav Kakovi do báze.
tak sa pôjde napušovať tú spodnú linku, ale zatiaľ sa nič úplne veľké nedieje. Momentálne keď sa pozrieme na expy, je to stále pre King Gaming, niečo pod 10 000 expo pre ne. Pozrieme si win probability teda, ten už sa blíži k nejakým povedzme 60% pre Gambit, takže ešte stále ani Dota Plus nevie, kto by túto hru mal úplne ako vyhrať. Nie je to úplne jednoznačné a obidva týmy ešte určite majú svoje typus na to, ako to zničiť. Pozrieme sa, čo medzi tým dostával Toncek, ten dostával Octarine, Old Eleven, okej. Casual a Octarine Core, to je zaujímavý pick-up, ja si myslím, že tam mohli skôr nejaký ten mega damage, ale on potrebuje Octarine, aby mal možno častejšie práve stromek. Aby mal na to menší cooldown a jednak, aby proste mohol dávať tie spely častejšie. A jednak BKBčko častejšie sa takisto hodí určite, tak sa teraz dostane X-ko a pôjde si dať ako nejaký free damage na tú, na ten Raxík, vráti ho naspäť a skoro to stihol celé pušnúť a Gambiti to takto môže robiť vždycky. No, ďalšie X-ko, Ranger X done. Teraz tam Daxak dokonca ešte vysadí nejakú manu a bude vrátený naspäť. Ping Pong Gaming od Gambitov, teraz dostane ďalšie X-ko, blinkne do báze a pôjde zabijať Milirax. S tým nám ide ešte stále, FNG sa snaží napušovať tú linku. Dali mu dokonca aj Hex, no, tomu Antimageovi, ale stále je vrátený X-ko. Takže King Gaming teraz momentálne ako nevedia nájsť odpoveď na X-ko a Antimage a ten tam blinkuje znova, snažia sa zase zabiť. A dokonca zdržujú Eulmy všetkým možným, čo tam príde, aj späta znova, ale on je zase vrátený jasný. Toto začína byť little bit of a meme. Takže Daxak tam skáče znova, vracia Hexu Timbersovovi a on zase Milirax ale dostal asi 4 damage. Takže Daxak ide znova. Ďalšie kolo, teraz sa rozhodol, že pôjde zabiť supporta, tam už skáče dokonca aj Kentaur, takže Gambiti čakali fakt veľmi dlhú dobu. Ale Antimage bude zase vrátený X-ko naspäť. No a teraz tam v problémoch práve ten Kentaur, prichádza tam dokonca Chrono, ktoré chytá trojicu hrdinov a toto je pre King Gaming veľmi dobrý engage. Vyspa padá a bude sa musieť buybackovať, nestihla popnúť ani ten cheese a podarilo sa mi zabiť takisto Kentaura. Teraz je tam Antimage medzi všetkými a tentokrát už tam nie je X-ko, aby ho zachránilo ani náhodou. Bude musieť blinkovať preč, Old Chicken mu ale skočil na hlavu a rozsekal mu mamu. Oh man, King Gaming dokonalý. Defense toho highgroundu, stratili síce ten Rangerex, ale nakoniec podľa mňa Gambiti úplne ako ten Kentaur, jak tam skočil, tak to bol trošičku moc proste pre nich. A hlavne tá Chrono, ktorú tam teraz vychytal Old Chicken, tá bola crucial a tá možno bude game winning, pretože keď sa pozrieme na buybacky, tak Vyspa síce buyback má, Kentaur takisto buyback má, Antimage takisto buyback má, ale ak by sa im podarilo zabiť znova, tak už by sme tu možno mali mať GG, Chrono bude až za minútku ready. Tak už tam máme tu nejaké to kombičko na Voida, ktorý ale dostane Glimmer a už veľké to nebude, Kunkka dostáva dokonca Hexu, je tam vyťahnutý Vice 5, je dokonca dostáva úplne full kurz od Timbersov a to by mohol stať Apolinjo život, Age is down. Ja ešte stále není buybacknutý Antimage, je pre mňa celku zaujímavá vec, oni čakajú možno na toho Kentaura, čo sa spavne za 10 sekúnd, bez neho tam úplne nechce ísť. No a Undying teraz sa to snaží defovať spoločne za Foninžom tie Raxy, ale Ranger Raxy už padajú, Old Eleven popuje BKBčko a snaží sa ešte usekať aspoň ten posledný Rax. Už tam ale portí Kentaur a 22 sekúnd do Antimage a vyzerá, že chcú ešte ušetriť ten jeho buyback. Krásny jump teraz od Kentaura, ktorý tam nachádza Darka, prichádza tam ale defenzívny Winter Curse a vyzerá, že King Gaming odportia všetci safely preč. Stampede, ktorý už nechytí nikoho. Minimálne, ale ušetrili aspoň ušetrili Gambiti buyback na Antimageovi. Ale stratili za to jeden Milirax na mide a jeden Rangerex na vrchu. Toto hra je úplne insane actually, tak tie goldy nám swingujú z jednej strany na druhú. To máme nádherne vyrovnanú hru, čo som povedal. Teraz momentálne niečo okolo 5000 pre King Gaming, ale tých 5000 už nič ani neznamená, pretože pozrite sa na tie buyback statusy. To je momentálne všetko a jediná, ktorý nemá buyback, je Vyspa. No jediná Vyspa tam teraz buyback nemá, ale ostatní všetci tam budú dvakrát v tom ďalšom fajte viac menej, alebo v tom rozhodujúcom fajte. Keď sa pozrite na Network, tak tam už ani nie je moc čo riešiť, ako ten Antimage bude mať dostanú presne na 8000 goldov pomaly a už nemá čo stavať, ako už má aj Moonchar dostavaný, môže si tam teoreticky postaviť nejaké 10 sekundové BKBčko, hodiť sa tam miesto toho sataniku, aby tam nebol proste celý čas tej Ice 5, pretože to je podľa mňa niečo, čo ho tam hrozne dlho drží. Má si ten satanik, takže ako by tie stuny netrvajú zase tak dlho, no ale predsa len to 10 sekundové BKBčko takto v late game by podľa mňa mohlo byť huge.
na ďalšie itemy nejaké. Tak Verna už má dostávaný dokonca Aeondis, takže tu sa im nepodarí ani zničiť. Ona bude mať za chvíľku level 25 actually. A to je huge. A Verna, ak sa dostane do lejtu, ak má level 25 a dá si tam proste dvojsekundový stun na Splinter Blast, jo, tak proste to je nuke, ktorý má 7 sekundový cooldown a stunuje na 2 sekundy proste všetkých, ktorý to hitne. Ten nuke actually. A to je brutálny addition do toho teamfightu, kde majú ešte aj Ice Petu do toho, ktorú tam môžu držať, ktorý takisto už má level 25 ten Jakiro. Preto len má 30% XP gain, takže už to má nejakú tú dobu, ale Ice Pet, ktorý stunuje na 3,75 sekundy, je actually insane. Samozrejme to stunuje trošku na menej, pretože všetci majú hrozne moc super a všetci majú nejaký ten resistance, jakoby. Ale vidíme, ako sa nám to vyvinie ďalej. Roshan ešte stále nemá random, jemu začne random až za 20 sekúnd. FNG. O, FNG má dostávaný Aghanim Sep, pretože ďalší nejaký edition do toho ich teamfightu. Ten Tombstone už viac menej je nezabiteľný tam momentálne, pretože tam má ešte ďalších 5 útokov do toho. Tak sa nakoniec postavil Travely, čo je podľa mňa dobrá voľba, ako hodí tam len tak casual Travely, možno aj tie veľké by tam mohol rovno kúpiť, však má 7400 goldov, ako neviem, kde to chce dávať. Už kúpil rovno aj veľké Travely, presne tak. A čo očakával by som ešte to 10 sekundové BKBčko, aby to použil aspoň raz v tom fajte, ale zatiaľ to vám neprichádza, zatiaľ cez svoj satanik. Kentaur ale ešte stále ušetril nejak ten refresher shard z toho minulého Roshana. To je pre ňo určite niečo dobré, ten takisto tam má nakliknúť tú toupu. Chce level 25 dostávať proste. Víme, či bude chceť mať dlhší hustom, ale skôr zabere tú Retaliate Auru, ktorá predsa len celku dobrá. Afoninja, ten dostal takisto Kiras pre jeho tým. Medzi tým 4800 goldov pre neho, takže chce ešte ďalšie veľké kryty. 61. minúta a táto hra. Možno tento teamfight. Nám to teoreticky rozhodne. FNG tu stojí v smoku. Teda oni stali v smoku a našli FNG, ten nám stihol vyhodiť ten Tombstone, ale je tam ready takisto Daxak, aby to tam ešte engageol na druhej strane a FNG bude úplne v poriadku. Teraz ale Olčikon sa snaží zabiť ten Tombstone, ale Tombstone je veľmi healthy, on si bude musieť dávať dokonca BKBčko a teraz stráca hrozne moc času. Skúsi ale zabiť zadu Daxaka, dáva mu chronosféru, ale tam je ready prvý Stampede, ktorý zatiaľ sa snaží zabiť minimálne Tinnyho, ale na druhej strane Daxa, ktorý umrie 99 sekúnd. King Gaming zabili Anti-Mage, ten sa podľa mňa bude musieť buybackovať, pretože už tu bude nasledovať niekto iný. Daxa už portí naspäť do toho fightu, portí na Afoninjeho, ktorý popuje aj BKBčko a budú to chcieť otočiť. Gambiti momentálne teraz ale hneď Kentaur stále ešte low, ale má na sebe ešte ten Bolt Buff, dáva pekný stun na dva targety. Daxa sa snaží zabiť Voida, ktorý nemá už manu na to, aby od toho odišiel, a Daxa by to mohol zabiť. Tam príde jedna veľká ultimátka, ale on dostane zase ďalší kontrol. A kde je tá ultimátka, sa pýtam, nakoniec prišla. Old Chicken je dead. Nakoniec Kaka padne hneď ako ďalší a Daxak by si to tu mal už vysvačiť a Gambiti pomocou toho buybacku podľa mňa získajú tento teamfight a možno aj celú hru. Uf. 4 killy pre Gambitov a stalo ich to iba vyspu a buyback na Anti-Mageovi, čo není iba, jo, pretože ak sa podarí Keenu zase pomocou tej chrono v tom ďalšom fajte zabiť Anti-Mage'a, tak ten už ďalší buyback ma nebude. A bude hotovo, takzvane. Sa musím trošku vydýchnuť, pretože ten teamfight trval asi hodinu a pol. Tak sa ak sa snaží ešte pomocou tej double damage runy zase získať rýchlejšie toho Roshana. King Gaming sa ešte ani zďaleka nespavnujú. Majú 45 sekúnd do spavnou. Majú tam všetky buybacky ready, keď tak, ale toto síce znamená pre Gambit, že nemajú buyback na Anti-Mage'ovi, ale budú mať na ňom Aegis. Takže to zase tak moc neznamená, on si vyhodí dokonca Battle Fury teraz. Nebude mať dosť taký veľký damage output dal tým pádom, ale by som to dal miesto toho sataniku, ale tak nakoniec si to zhodol takto. Satanik predsa len nepotrebuje úplne v tom prvom živote, ale už no jo. Je to na safe. Tak sak a celý tým Gambit chcú teraz pushovať, majú zase refresher na Kentaurovi, na ktorom má ešte 95 sekúnd cooldown, pretože to predtým používal. Unka má ešte 85 sekúnd na svojom refresheri. No a Daxak už bije
na brány King Gaming. Blizz je popnutý, Tombstone je tam takisto. Tým pádom Gambiti už tam majú nádherný setup na to, aby to mohli pushnúť. Tam Immersion ale teraz dostáva účko, oni pôjdu relocateom ale naspäť. Tam je ale X-ko na tú vyspu. No ale tým pádom Daxak bude musieť naspäť naproti tou Travelou, je to tak. A Immersion bude v problémoch, nakoniec sa mu ale pravdepodobne podarí peknúť, je tam pekný Lotusor, ktorý zdrží takisto aj toho Timbersov, aby nemohol followovať na tú vyspu. Tým pádom ani jeden z tímov nezískal kill, ale obidva týmy sú v petici, tier 3 ešte stále stojí s nejakou tou štvrtinkou HPčiek. A teraz FNG Smoku s Kentaurom. Sa snažia niečo nájsť, ale King Gaming proste stoja v bázi. Oni sa nemajú kde ponáhľať, pravdepodobne si pôjdu dať nejaký ten smoke alebo niečo podobné. Nemajú ani smoke ready, chudáci. Čakali ešte možno na Timbersov a uvidíme, či tam niečo príde. Ešte je Vision, ktorý by mohli odvardiť, FNG to odvardil. Ty stratili ten game? No, oni nemajú game nakoniec, no majú už na AOK Undying má game. Okay. Nakoniec ten game majú na Undyingovi, pretože Kentaur nemal predsa len už sloty na to. To vždycky musí nosiť ten Refresher Shard. Celú hru už má tretí, myslím, ten Refresher Shard, no koľky. Tú hru má už dokonca aj na cooldowne, takisto Kuka bude mať už tým pádom Refresher na cooldowne. Má dokonca aj Cheese a vyzerá to, že Kuka chce dostávať Hexu na midi, ale teraz na ňoho bude engage, pričkáte vám dokonca Immersion, aby ho healoval čo najviac a anti-mage nedostal absolútne žiadny damage. Teraz ale tam príde vzadu, tak Chrono, Immersion by mohol padnúť, ale Daxakovi sa stále nepodarilo ešte zabiť ani toho Jakira. Teraz pracuje momentálne Odilovnovi, ktorý popuje BKBčko, odhadzuje anti-mage a back tam ale skáče znova. Dark bude tentokrát usmrtený, Vivern Kurza, ktorá sa snažila zakrániť aspoň toho Timbersov, ale to sa nepodarí. 120 sekúnd mŕtvy Timbersov, ktorý má buyback, ale samozrejme 120 sekúnd mŕtvy Timbersov, ten sa pravdepodobne buybackne Gambitov. To stálo stalo ich to aj použitý cheese, stalo ich to veľa resursov na to, aby sa k tomu dostali, takže ten Timbersov tam bude musieť byť ešte znovu. Dark je takisto naspäť, ale Old Eleven Divide sa on nedáva absolútne tomu anti-mageovi damage, pretože tá vyspa s hotkom to tam healuje úplne neskutočne. Timbersov tam už ide naspäť, je tam Ice Peta, ktorá drží stále anti-magea, uvidíme, či sa im ho podarí ale zabiť. Nakoniec sa to otočilo toho Timbersova, prichádza tam na neho ešte aj stun, Immersion tam drží stále v tom Glimmer Cape a tam nemôže prísť Chrono, pretože oni na ňu nemajú ešte minútu cooldown a tým pádom by to Gambiti mohli ufajtiť pekný. Teraz sa zachraňuje Ghostcap, ktorá momentálne je FNG, snažia sa zabiť Timbersov a Timbersov ale stále držaný pri živote pomocou kakových saveov, ale nakoniec bude stačiť nuke od FNGho, ktorý ukončí život na 120 sekúnd Timbersovovi a tým pádom Gambiti by mali túto hru dotiahnuť do úspešného konca, pretože Old Eleven on nemá damage na to, aby tam niečo spravil, dokonca dostane stun, FNG získa ďalší kill a tu je síce Old Chicken, ktorý to chce ešte zdržať, Tiny nakoniec buybackuje naspäť, aj že to chcú keen fightiť. Daxak je tu dokonca tier 3 medzi všetkými, uvidíme, či sa ju podarí dať nejaké tie bešie. Daxak dostáva actually dosť damage, ale ten hlavný damage dostáva podľa mňa práve Old Chicken, ktorý teraz je, dostáva forsku, snažili sa ho aspoň zakrániť, prichádza tam znova Winter Kurza, ktorá by mala zabiť vyspu, je to tak. Vyspa je dead na 120 sekúnd a tým pádom by ešte keen mohli teoreticky toto zabiť. FNG je takisto veľmi low, dostáva ešte tos. Nakoniec sa padne z neho aspoň ten Tombstone, tam chytený anti-mage, ktorý stihol vyhodiť aspoň ten counterspell. A tento fight je nekončiaci. Gambiti pušli, ale aspoň ten spodok. Sa z toho až zakuckal. No ale zatiaľ tá hra teda není takom končená, no. Anti-mage má stále Aegis, ešte 30 sekúnd, vyzerá, že využitý asi nebude. Padli tam asi 48 buybackov. No. Timbersov, Vispa, Tiny, Void a Undying sa museli buybacknúť. Anti-mage teraz znovu preštrovaný je v tej dlej ice pete, ale stále je v pohodičke. Dostáva všetky ňuky sveta, ale zobralo mu to asi tak 5% lifeu. No dobre, 20% zo všetkých ňukov. Ale samozrejme tam nie je ten Timbersov ňuk, ktorý je jeden z tých najposlednejších u nich. Nejako majú proste problém, že to anti-mage nemajú už ako zabiť, oni ako tie spely mu nerobia absolútne nič. Vyspalo tam healuje jak svinia a už aj keby, lebo tam išli dávať damage, tak ten damage dáva len ten Timbersov, ktorý je mŕtvý. Takže ten anti-mage v lejte už pre Gambitov by to mohol dotiahnuť túto hru do úspešného konca, ale tá už trvá, ladies and gentlemen. 68. minúta už teraz. Networth vám ako môžem ukázať, samozrejme, tam 50 000 Networth. Kladím sa na creepy, to bude zaujímavé. 931 creepov pre Daxáka, mohol by ešte dofarmiť tých 70, aby tam bol nejaký ten litrik creepov.
sa určite na ňo nehnevali. Kentaur už dostával, inak už má tu 25-ku, má dokonca Aghanim, takže to si už fakt nemajú ako zabiť proste to Anti-Mage ešte s tým 40% reductionom. Už nemá teraz Refresher Shard, okej, okay, ale ten už on už má aj goldy na to, aby si kúpil celý ten Refresher, takže všetky kóry budú mať všetky itemy, ktoré potrebujú. Minimálne od Gambitov teda. Dokonca tam kaká má casual Refresher, aby to tam fakt mohol držať. Stunuje to tam už pomocou toho Splinter Blastu, takže to je... Ten fight bude trvať neskutočne dlho podľa mňa, ale Gambiti majú si myslím malinkú výhodu. Hlavne tých 13 Network už teraz neznamená fakt nič, ako to už fakt všetky tie kory aj dotky majú čo potrebujú. Už to potrebujú zahrať. Nejaké huge chrono by mohlo vyhrať hru samozrejme stále. Old Chicken to tam stále môže, ako to v tejto hre už ukázal. Stále to môže rozhodnúť, jednoznačne. A teraz tu máme zase takú čakačku, odvardovačku klasickú. Tak sa pôjde napušovať ten bot. Na ďalších 7000, keby si chcel ako postaviť náhodou to BKBčko 10 sekundové, o ktorom som hovoril. Ale ono tam ani zase tak ako teoreticky nepotrebuje, jo. Mohol by ho tam proste popnúť a zničiť väžu. A dostať ich proste port naspäť alebo niečo, aspoň to využiť na niečo to BKBčko, ale zatiaľ ho nestáva. A nakoniec si ho doniesol. Tak sa, my man. Trvalo to 70 minút, ale je to tam. 10 sekundové BKBčko na Anti-Mage-ovi, ktoré môže tým pádom použiť. Má dokonca ešte double damage aj Illusky, ktoré našiel. No a tým pádom Illusky budú pušovať pravdepodobne middle, alebo jedna bude pušovať bot, to uvidíme, no a... Tu vyzerá, že Gambiti čakajú na Rosha, ale tu sú vyťahnutí King Gaming. Ktorí tam chceli možno niečo nájsť, tam skáče Daxak, nachádza Jakira. Jakiro bude musieť dostať Forsku a Glimmer, aby sa z toho vôbec dostal. Musí ešte aj Euli, ktorý tam prichádza Old Chicken, tam prišiel s Chronom, našiel síce Vyspu, ale tam má ešte stále Aeon Disc, ktorá tam stojí a momentálne uvidíme, či sa jeho podaria zabiť. Kentaur sú na dvoch hrdinov, loďka do toho a Gambiti by mali toto dotiahnuť do úspešného konca, pretože Old Eleven dostáva vyfackováno od Piráta a Foninja mu tam vysvetlil, čo je damage. No a myslím, že bude následovať ešte aj Timbersov, ktorý dostal Torrent, tým pádom nikde neodišiel. Kentaur Stone ešte, aby mu dupol na jeho mŕtvolu. No a keď sa pozrieme na buybacky, tak tam nie je buyback od Timbersova, nie je tam buyback od Tinyho. A toto je GG, ladies and gentlemen, 71 minút trvala táto hra, ale Gambiti nakoniec vyhrávajú Loser Bracket Final a pôjdu proti eHome do Grand Finale. What a game. What a game. Fú. Tak to bola nádhera, tjue. To bola nádhera. Ja dúfam, že ste si tú hru užili, tjue. Ja som sa tu úplne vykričal jak za mladá, by som povedal. A už je nejaký ten obec, takže už som hádam nikoho nezobudil. A finále bude teraz, je to tak? Finále bude hneď po nejakej samozrejme pauze, bude finále. Kde bude hrať eHome proti týmu Gambit a ja som na to brutálne zvedavý, pretože to sú jednoznačne dva týmy, ktoré na tomto minore hrali najlepšie, takže sa stretnú aj vo finále. Obidva týmy hrajú celku agresívny style, takže by ste mali mať veľa killov. A ja sa idem pozrieť, ako ste betovali. Poison Girls. 6 z vás stavilo na Keen a 0 na Gambit. Really. Really. Rip your points. Rip your points. Neskutočná hra, ale máte ešte tú tabuľku, si to pozrite. Dal tu 1000 creepov, ne? Daxak 995 creepov, fuck. Mohol tam ešte tých 5 dotiahnuť, no ale... A nevadí. Vyspa casually 21000 healing done. Void proste akoby dal Chrono v tom poslednom fighte iba na Vyspu a... No ja už, jak má Aeon Disc, že jo, potom má Ghost Scepter a Glimmery a všetko, a hlavne má Hotko. Proste to je hrozne ťažké zabiť tú Vyspu samotnú, ale oni to museli, no. To bolo proste fakt ťažké už na zahranie. To Old Chicken tam mal na sebe podľa mňa úplne taký kameň, ty vole, na ramenách mal. To je neskutočný, ty vole, ako to... Tam musel trafiť fakt Chrono na, ja neviem, aspoň na troch hrdinov by musel trafiť Chrono. Do toho by musel prísť nejaký ten Ice Pad, že jo, kombo, proste všetko. A skúsiť to zabiť bez tých BKBčiek alebo niečo, ale... To proste nepríde, že Gambiti si držali fakt dobrý positioning. Tým pádom sa ustrážili.
kusík tam bol ešte medzi tým. Ja tu inak by the way všetkých vás vítam. Predtým som vás vítal ako dobrým ránom, ale tak začínali sme celku ráno, ale už máme pol jednej na obed po tejto insane 71 minútovej hre. Takže ja dúfam, že ste si tú hru užili a dúfam, že sa tešíte na grand finále, ktoré príde za chvíľku. Kto je vašim favoritom? Napíšte mi ešte teraz do chatu. Kto si myslíte, že to celé vyhrá tento minor? E-Home? Čínska, agresívna powerhouse Dota? Alebo CIS Represent? Agresívnej playstyle takisto. Kto si myslíte, že bude na tom lepšie? V tom finále. Napíšte, som zvedavý. Jasne, Martine. Gambit. No, Gambit sú CIS region. Sam Grams. Und mein Los mitteilen, keiner kann's. Craig is im Brainstag, Nick Cage, Swift Rage. Keine Chance gegen Grayface, no space. Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey. Jetzt ist Twitch-Chat Anarchie. Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey. Nieder mit dem Bot-System. Nejaký ten hype-ik tam prosím vás dajte pre Radka do chatu, pretože je to najväčší král, je to môj jediný tier 2 sub. Jo, a... Resub 6 mesiacov za sebou. Nádhera, ďakujem ešte raz Radku za všetku podporu. Klaniam sa. Ďakujem aj za všetky followy, ktoré tam samozrejme predtým boli ešte počas tej hry, tam myslím, že niečo padlo. Kiko Magor a predtým tam bol ešte Zemínek, Deklik a DKK. Ja to mám povedať, tak nejak ten nick. Ďakujem za tie followy actually. A Radku, ešte raz, díky moc za ten sub. Amen. Amen. Tak jo, dáme si krátku pauzu ľudia, jo? A potom pôjdeme na to E-Home Gambit Grand Finale, jo? Buďte tu, budem vám tam púšťať ešte actually nejaké tie klipy, ale nejaké tú production value, samozrejme, nejaké tie predstavenia tímov a podobne. Takže buďte tu, môžete farmiť samozrejme bossov, arény, všetko možné, pripravte bety a vidíme sa za chvíľku, jo? Dnes sme naspäť.